Ahojte priatelia, máme tu slovenské rozprávky. Rozprávky z našej klenotnice. Peter a Otec nebeský šíro múdolí. Bolo to ešte v časoch, keď Peter s Otcom nebeským chodili skúsovať svet. Raz prišli do jednej dediny na krstiny. Ženičky sa hneď zhrkli okolo Petra a prosili ho, aby dieťaťu niečo daroval. Ale Peter nemal čo dať. Nuž mu vzala jedna babka čapicu a dala chlapcovi na hlavu. Peter sa nahneval, no Otec nebeský mu vraví. Keď je tu taká obyčaj, nechaj tomu dieťaťu čapicu. Ty sa bez nej zaobídeš. A s tým odišli. Chlapčok medzi tým rástol a bol neslýchane krásny. Keď podrástol, matka ho posielala pásť táto oviec. Raz ako tak pasie, išiel cez lúku Peter s Otcom nebeským. Tu povie Peter. Otče nebeský, koľko rokov už chodíme po tomto šírom údolí, no dosiaľ som nevidel takého krásneho chlapca, ako je tento pastierik. To je ten chlapček, čo sme mu boli na krštení a pre ktorého ti vtedy tá babka čapicu vzala, vraví Otec nebeský. Bodaj ho aj s babou, hneval sa Peter a prosil Otca nebeského, aby chlapca premenil na škaredého. Otec nebeský mu urobil povôli. Chlapec prihnal ovce domov a šiel si k matke pýtať večeru. Matka iba oči vytreštila, čo to za hnusoba vošla do domu a ešte sa opovážila pýtať si večeru. A keď jej chlapec povedal, že je jej syn, chytila metlu a vykúrila ho z domu volajúc. Choď mi z očí, môj syn bol švárny, pekný. Až bolo milo hľadieť. A ty si len taká ohava. Aby som ťa tu viac nevidela. A zaplesla dvere. Chlapec šiel plačúcky, kde ho dve nohy niesli rovno do hory. Ako tak išiel, prišiel k jednému pustovníkovi a pre Božie zmilovanie si prosil aspoň kôrku chleba. Pustovník sa ho povypitoval, kto je, čo je, odkiaľ je, a keď mu chlapec vyrozprával, čo sa mu prihodilo, dal mu chleba, uložil ho spať. Ráno vraví pustovník. Nuž, chlapče, keď ťa doma nechcú poznať, môžeš ostať u mňa. Ja mám krdeľ oviec a ak sa zjednáme, môžeš mi ich pásť. Chlapec sa potešil a zjednali sa tak, že staré ovce ostanú pustovníkovi, za to polovica z jahňat bude vždy chlapcova. A tak chlapec pásol a šťastie mu zžičilo. Staré ovce rodili samé pekné jahňatá s rúnom až po zem. Keď pustovník videl, ako chlapec ovce dobre opatruje, rozhodol sa, že odíde na ďalekú cestu a na odchode pastierikovi povedal. Všetko mi dobre opatruj, ako dosiaľ, aby ti žiadna ovca neskapala. A keď prídem, uvidím, či ma neoklameš. Chlapec opatroval ovečky ako oko v hlave. A z nich bol veru poriadny krdel. Tu, kde sa vzali, tam sa vzali. Chodník zaviedol Petra s Otcom nebeským práve na tú hoľu, kde pásol náš chlapec. Peter zastal s úľubou, sa zahľadil na utešené stádo. No keď mu Otec nebeský povedal, že tie ovce opatruje onen chlapec, v jeho čapici a polovica krásnych jahňatí jeho, Peter ho poprosil, nech to zaonačí tak, aby tie chlapcové jahňata uhynuli. To čo je za rozprávku? Otec nebeský mu aj tento raz urobil povôli. Chlapec statočne znášal aj túto škodu a keď sa pustovník vrátil, povedal mu pravdu, čo a ako sa stalo. Odovzdal mu ovce a zo svojich mu ukázal iba kože. Pustovník ho polutoval a poradil mu, aby išiel do mesta. Košky predal a za utržené peniaze nakúpil zbožie a zasial. Chlapec poslúchol. Žitko rástlo ako z vody, klasy sa až tak skláňali od ťarchy zrn, no čo hovoriť, na široko, na ďaleko sa mu žiadne rovnať nemohlo. A zase, cesta zaviedla Petra s Otcom nebeským k polu a Peter zase obdivoval krásnu úrodu. Keď mu však Otec nebeský povedal, že to krásne zbožie patrí chlapcovi, čo má jeho čapicu, Peter prosil Otca, aby naň zoslal krupovitie. Otec nebeský mu zase urobil povôli. Na vohli sa mračná, spustila sa hrmavica, ťažké kvapky, vody sa menili na krupy, veľké ako slepačie vajcia. Všetko zbyli a chlapcovi neostal ani klások.
Pustovník mal zasa dobrú radu na porúdzi. Poradil chlapcovi, aby šiel do mesta ku kráľovi. Tam má tri céry, ty si smelo vypýtaj jednu z nich a jaj, ten mal tri céry. Ty si smelo vypýtaj jednu z nich a budeš kráľovým zaťom. Možno ťa tento raz časte neopustí. Chlapec zasa poslúchol pustovníkovú radu. Pobral sa rovno do mesta, predstúpil ho do predkrála a pýtal si jedno z jeho troch dievčat za ženu. Kráľ ho doviedol k svojim trom céram a hovorí im. No, céry moje, ktorá z vás sa vydá za tohto šuhaja? Radšej sa pod zem prepadnem, ako by som sa slúbila takému strapáňovi. Ozvala sa najstaršia a odvrátila sa. A ja radšej skočím do váhu, ako by som mala takú ohavu svojim mužom nazvať. Odfrkla prostredná a nechcela sa na ňo ani pozrieť. Ej, veru, otecko, ja si ho vezmem. Keď nie je pekný, bude dobrý. Ozvala sa najmladšia a na znak súhlasu podala mladencovi ruku. A bola svadba nad svadbami. Stalo sa, že práve vtedy prichádzal cez to mesto Peter s Otcom Nebeským a prišli aj na to veselie. Peter sa spýtal Otca Nebeského, prečo sa zastavili práve na tejto svadbe a kto je ten mladý zať. Či ho nepoznáš, to je ten chlapček s tvojou čapicou, odpovedal Otec Nebeský. Tu milý Peter pozrel na utešenú mladuchinu tvár, pozrel na škaredú tvár ženichovu, želelo sa mu mladých ľudí a prosil Otca Nebeského, aby mládenca urobil zase takým pekným, ako býval prv. No Otec Nebeský ho urobil dvakrát takým pekným a sa od krásy mladého zaťa zaskvela celá sieň. Všetci sa radovali, všetci sa veselili a najväčšia mladá nevesta, že mám takého švárneho muža. A čo sestry? Najstaršia sa neprepadla do zeme a prostredná neskočila do váhu. Za to od závisti obidve najprv ozeleneli, potom ožltli a navždy im ovisli nosy. To bol ich trest za pýchu a márnivosť. Za to šuhaj so svojou najmladšou šťastne kráľovali až do smrti. A čo Peter s Otcom Nebeským? Tí chodili po šírom údolí ďalej, skúsovali ľudí a keď bolo treba, rovnali ich, či už trestom, či požehnaním. No. Nakoniec to dobre dopadlo. No. Tak, koniec prvej rozprávočky.